Dnes ráno nás budia talianski policajti. Pri hľadaní ďalšieho ubytovania sme našli toto all-inclusive stavenisko aj s parkoviskom. Náš dnešný domov, naša nocľaháreň bude presne tu. Tak prečo nie? Rozkladáme veci na grill, otvárame fľašu, popíja sa zábava v plnom prúde. Ideme koštovať čerstvé morské plody. Gro tejto akcie je pán Pakán a jeho morské plody. Ty si... Každý na to nepozerá. Do p***daje mne. Benny to nedal. A Danica len ak to zapije. Ráno nás obúdzajú talianski policajti. Po včerajšom večeri som nebol s nimi vôbec schopný sa rozprávať. Samozrejme kvôli jazykovej bariére. Kvôli čomu inému. No a záver stretnutia s policajtmi? Vyhadzujú nás. Tak sa balíme a ideme ďalej.